поезд. Už to začíná. Nemračte sa na svet ľudia, nemračte sa, no že nie. Priatelia a známi súdia, že vám úsmev pristane. Nemračte sa na svet milí, nesvedčí vám trápenie. Ani by ste neverili, jak vám úsmev pristane. Federálne ministerstvo vnútra. Včera mi doručila pošta ako otvorené tlačivo v nezalepenej obálke a v nepoškodenom stave sériu erotických fotografií odoslanou neznámou osobou z Viedne. Vynorili sa mi pritom nasledujúce otázky. Keby mi objekt fotografií Ludvík Vaculík chcel poslať svoje intímne podobizne, o čom mám vážne pochybnosti, prečo ich nepošle priamo z Prahy, kde podľa informácií našej tlače podnes býva? Ako je možné, že takáto otvorená zásielka sexuálnych fotografií prešla sitom našej ostražitej poštovej cenzúry, hoci celý rad nezávadných zásielok zo zahraničia vôbec nedoručia adresátovi? Kompletnú zásielku, ktorú pokladám za priezračnú provokáciu neznámeho páchateľa, vám v prílohe zasielam. Nechcel by som, aby sa raz tvrdilo, že prechovávam či dávam do obehu nemravné snímky. Doporučené s úctou, Ján Kalina. Oni naozaj zmysel pre humor nemali absolútne žiadny a muselo ich to veľmi dráždiť. A dokonca aj to, že otec si neodpustil aj počas výsluchov občas na nich nejaký vtip pustiť, ktorý oni nepochopili. Konflikt medzi totalitnou ideológiou a humorom je vlastne súbojom o prvé miesto v cynizme. Totalita vytvára prostredie, v ktorom sú pretvárka a lož návodom na prežitie. A keďže humor je vo svojej podstate tiež cynizmom, stávajú sa z nich ideologickí súperi. Ibaže humor je vo svojom cynizme populárnejší a úspešnejší. V 50. rokoch aj u nás prituhlo. Seizmograf žartov to citlivo registruje. Neistota, strach, bezprávnosť si miešajú karty. V rokoch kultu vraj istý časopis vypísal súťaž o najlepší politický vtip. Prvá cena bola 6 rokov. Manželia Kalinovci boli ľavicoví intelektuáli. Ján Kalina pracoval ako šéf výroby vo filmových štúdiách na Kolibe, Agneša Kalinová pôsobila ako novinárka v kultúrnom živote. Na konci 60. rokov Kalina zostavil dnes už kultovú knihu Tisíc a jeden vtip, ktorú hneď po vydaní režim zakázal. Moji rodičia obaja boli úprimne veriaci komunisti, najmä môj otec, u ktorého vlastne sa to datuje už do čias jeho štúdia v Prahe. Jemu bolo jasné, že celá zaujímavá kultúra bola ľavicovo orientovaná. Proste obidvaja sa cítili zviazaní s komunistickou stranou. Intelektuáli sú ľudia, ktorí vedia pracovať so slovom a tak sú pre každý totalitný režim alebo vôbec pre politiku vždy dôležitý, lebo majú schopnosť presviečať, vedia agitovať. Častokrát to išlo vlastne z vnútorných pohnutok. Čiže boli to ľudia, ktorí si pamätali a zažili vojnu. Čiže oni tej komunistickej idei v tom čase aj verili. Je na to ten leninský pojem, že intelektuáli ako užitoční idioti, ktorí pomáhajú nastoľovať ten totalitný režim, ale oni v tom čase nevedia o tom, že sú idioti, lebo iné nepoznajú. Je to prípad mnohých významných neskôr svetových postav literatúry. Oddaným podporovateľom režimu je aj novinár a spisovateľ Ladislav Mňačko. V roku 1950 napísal publikáciu o vykonštruovanom politickom procese s Williamom Žingorom. Vychvaľuje v nej skutočnosť, že partizánsky veliteľ skončil na šibenici spolu s ďalšími dvoma nevinnými ľuďmi. Ladislav Mňačko byl vlastně typický představitel svojí generace.
stranických intelektuálů v Československu, narozených okolo roku 1920, a kteří vlastně v rámci toho svého politického dospívání a politického angažma neznají jinou variantu socialismu, než je stalinská varianta. Bol tak, jako boli všetci títo, by som povedal, trošku papalářský, lebo to bola taká generácia, najmä veľmi hlučná, taká až rozdrapovačná, Mináč a Mihálik a títo, veľmi veľa sa vtedy aj popíjalo, vodka bola treba vodku piť, lebo sme boli priateľmi so Sovietským zväzom. Na začiatok tohoročného mesiaca knihy poprední spisovatelia, herci a obľúbení speváci dávali autogramy. To, že boli dobrí spisovatelia, určite boli dobrí, ale do tej špičky sa dostali vďaka tomu, že boli členovia tej sekty, tej vládnúcej strany a mali tie veľké privilégia. Zároveň Mňačko je typickým představitelem takové té, řekněme, velké stranické inteligence v tom slova smyslu, že se zcela běžně a zcela přirozeně pohybuje na půdě toho nejvyššího politického vedení. Má tam celou řadu kontaktů. Vasil Bilak, kterého my známe jako hlavního normalizátora nejenom Slovenska, ale Československa, prohlásí, že OK, s Mňačkem se dá hovořit. To je poctivý komunista, který má sice svoje mouchy, ale je to partner do diskuze. Mňačkovi pomohlo toto, ta dôvera Bilaka, takže skutočne, že mohol vydávať potom aj tieto veľmi kritické knižky. Všetci sme chceli kritizovať, ale nestraník nesmie kritizovať straníka. Moc ty mŕtvy nie je ani dobrá, ani zlá. Moc sa môže stať dobrom, moc sa môže stať zlom. Záleží na tom, kto ju používa. Čím bola moc v tvojich rukách? Mňačko bol významný spisovateľ, bol verejne známy a preto si štátna bezpečnosť aj režim dával pozor na to, aké vyjadrenia z jeho úst zaznievajú. Na prelome 40. a 50. rokov bol veľkým podporovateľom komunistického režimu, ale postupne z tohto presvedčenia vytriezvel a už v 60. rokoch štátna bezpečnosť vo svojich dokumentoch, vo svojich analýzach uvádza, že v textoch sa stáva akoby opozíciou. Problém s EŠTB už mal v tých 50. rokoch, aj keď bol takým zanieteným komunistom, ale predsa len oni neverili a potrebovali ľudí držať v šachu alebo ich nejako vydierať. Takže už v tom čase boli na ňo nasadení eštebáci. Jedného takéhoto viditeľného pod bránou zbil. A keďže nedal pokoj, bol to jeden eštebák rovnaký pre Vladimíra Mináča, pre neho, tak na druhý krát mu aj ruku zlomil. A potom sa celá Bratislava smiala, že Mňačko si poznačil svojho eštebaka. Samozrejme, keď on už potom bol na opačnej barikáde, tak určite tých eštebakov mal nasadených ako viacej. O mnohých určite vedel, o mnohých ako nevedel, ale on si z nich veľkú hlavu nerobil. V roku 1967 na protest proti smerovaniu zahraničnej politiky Mňačko emigruje do Izraela. Je pozbavený československého štátneho občianstva a prichádza aj o titul zaslúžilého umelca. Po nástupe Alexandra Dubčeka k moci sa vracia späť do vlasti. On sa bál Sovietov, bál sa KGB práve za to, že emigroval do Izraela. A on od toho 21. augusta, on odišiel 27. augusta, nespal ani jednu noc doma, pretože to bolo verejné tajomstvo, že zložky sovietské budú hľadať, že ho možno zoberú aj do gulagov
A vtedy si Mňačko ako uvedomil, že preň ho nič neostáva, len aby asi emigroval. Nemôžem sa vrátiť. Obávam sa, že Sovieti by sa o mňa osobne zaujímali. Chcem podniknúť niečo, čo je zmysluplné. Môže ma to stať moju slobodu, môj život. S jeho druhou emigrací vlastně zájem vlastně státní bezpečnosti o Mňačka, a nejenom o Mňačka, ale vlastně o celou řadu jiných představitelů české a slovenské komunistické inteligence. Nejenom, že potrvá, ale bude růst. Po invázii sa opäť prehodnocuje, čo znamená byť dobrým komunistom. Kto je lojálny a kto má vlastný názor. Cenzúra sa mení na autocenzúru. Rozšírujú sa zoznamy zakázanej literatúry a umelcov. A je po humore. V roku 1970 končí aj legendárny kabaret Tatra Revue, ohnisko politického vtipu. Práve tu ako dramaturg pôsobí Ján Kalina a vystupujú tu aj Milan Lasica a Julius Satinský. Kádrové čistky za normalizácie sa dotknú ako ich, tak aj ďalších známych umelcov a intelektuálov. Prichádzam z vyšších miest. Áno. Hovorili sme o vás. Ako sa vy voláte? Lasica, jasne. No, pardon, tak to nebolo vás. Nie, aha. Pardon, tak to nebolo vás. Ale v každom prípade, dajte si pozor na papulu, hej? Aha. Ten moment, keď sme našli odpočúvacie zariadenie, si veľmi dobre pamätám. Prišiel syn Vlada Šmitkeho, Vlado Šmitke mladší, ktorý býval na prvom poschodí v našom dome a zavolal otca, aby prišiel za ním dolu. A otec prišiel a tam z rádia počul hlas mojej mamy. A otec potom sa pokúšal to hľadať, ale nepodarilo sa to. A nakoniec, neviem presne po akom čase, môj otec, keď sedel pri písacom stole, tak si naraz všimol, že v kúte je tam nejaká diera v rohu pri parkete. A tam našiel tento predmet. Hrozne nechutné to bolo. V prvej chvíli sme nevedeli, čo s tým urobiť a nechali sme to tam, ale strašne zle sa s tým žilo, s tým pocitom, že vlastne fungujeme ako volavky, že každý, kto k nám príde na návštevu, že je nahrávaný. Netušili sme, ako dlho to tam už máme. Keď ľudia k nám prišli, tak sme ich ťahali do kúpeľne, kde sme sa s nimi rozprávali, takže sme pustili vodu, alebo sme s nimi radšej chodili von. Ale aj tá predstava, že keď sa rozprávame len o nejakých domácich veciach, proste bolo to odporný, hnusný pocit. A tak sa nakoniec otec rozhodol, že napíše sťažnosť Husákovi. A tak sa rozhodol sa na to ešte raz pozrieť. Tie parkety znovu vybral a už to tam nebolo. A myslím, že toto bol pre nás ešte väčší šok, ako keď sme to odpočúvacie zariadenie našli, pretože z toho bolo jasné, že oni si proste k nám chodia, kedy sa im zachce. A keď počas vyšetrovania na to prišla reč a otec spomenul to odpočúvacie zariadenie, povedali, že to nám nedali oni, že to boli určite nejaké západné služby, pretože oni takéto zastaralé zariadenie nepoužívajú. Tými odpočúvacími zariadeniami oni získajú dôkazy o tom, že Kalina púšťa platňu Karla Kryla svojim návštevám, čo sa stane vlastne prvým bodom jeho obžaloby. Proti manželom Kalinovcom je v roku 1972 pripravený politický proces. Ján Kalina je odsúdený za podvracanie republiky na 2 roky odňatia slobody. Ako jedna zo zámienok, ktoré nakoniec poslúžili na odsúdenie môjho otca, bola jeho kniha 1001 vtip. Kniha, ktorá vyšla oficiálne v roku 1969 v náklade tuším 20 000 kusov a vypredala sa okamžite a potom ju zakázali. Toto je fascikel, ktorý mi dal dohromady môj otec, ktorý všetko robil veľmi systematicky a ktorý nazval podľa Gorkého mojej univerzity a tu sú založené celá korešpondencia, ktorá súvisí s mojimi pokusmi dostať sa na univerzitu,
všetky moje odvolania, odpovede a sťažnosti, ktoré sme písali my, moji rodičia, na najrozličnejšie inštancie. Tým, že sme stále tieto všetky žiadosti o štúdium zamietali, ma silom osob tlačili do toho, aby som sa stala nepriateľom štátu. A toto už asi bola tá posledná kvapka, ktorou sa ten pohár prelial. Pár týždňov pred odchodom sme si dali spraviť takú sériu fotografií rozlúčkových v našom byte na Kúpeľnej. A k tomu bol text. Rozhodli sme sa v rámci akcie Za krajšiu Bratislavu presťahovať sa do Nemeckej spolkovej republiky. Dovidenia v lepších časoch, v sobotu večer o 5:30. Bratislava, október 1978, Kalinovci. To prvé precitnutie zažili, keď boli prvé čistky, keď otca vyhodili z filmového štúdia na Kolibe, keď už tam sa začali prejavovať prvé známky antisemitizmu, potom ten Slanského proces, kde to bolo úplne jasné a vypuklé. No napriek tomu si stále mysleli, že tá myšlienka ako taká je v poriadku, že to sú len, že je to len otázka prevedenia, že sú to stalinistické deformácie a preto sa zase v hlbokej viere zapojili do toho reformného procesu a verili, že sa dá ešte dospieť k systému, ktorý bude humánny a demokratický a socialistický. To, čo nás postihlo po tom roku 68, tá celá persekúcia ich, myslím, že z tejto viery úplne ako na veky vyliečilo. Pre Kristove rany, čo to bolo? Hystéria, sugestia, davová psychóza, zbabelosť, strach. Ako tie časy vysvetliť? Tie reportáže som písal ako komunista, ale už po vytriezvení z naivnej viery v spravodlivosť. Nevedel som sa zmieriť s totalitným režimom, ktorý som i ja pomáhal upevňovať. Myslím, že obaja moji rodičia mali trochu problém so svojimi postojmi z tých 50. rokov. A myslím, že obaja mali pocit, že sa možno nezachovali úplne vtedy správne. O niektorých veciach nevedeli, o niektorých veciach možno trochu nechceli vedieť, nepripúšťali si ich. A asi to potom neskôr oľutovali. Ja by som za moju generáciu, ku ktorej ja mám kritický vzťah, vrátane sám seba, si myslím, že si všetci budeme musieť vyúčtovať naše pôsobenie. Moja generácia bola nielen skorumpovanou, skompromitovanou. Ona bola aj obetovanou, zgnievenou generáciou. Tak ako je ten komunistický režim veľmi dynamický vo svojom vývoji a 52. rok je niečo iné ako 56. a iná situácia je v 59. a už úplne iná v 65. tak toto prostredie vlastne vytvára a formuje aj tú nastupujúcu generáciu. Najbezbrannejšími voči tomu tlaku politickému boli ľudia, ktorí v tom roku 1950 mali 20-25 rokov. To znamená, že si potrebovali vybudovať kariéry, potrebovali sa etablovať spoločensky aj pracovne. Úplne iná situácia je s tými ročníkmi narodenia okolo 1940-45, to znamená ľudia, ktorí dorastajú už v tých 60. rokoch v oveľa slobodnejšom a kultúrne oveľa štrukturovanejšom prostredí. A preto aj, keď hovoríme napríklad o Milanovi Lasicovi a Juliusovi Satinskom, tak to sú ľudia, ktorí v tom 68. a 70. rokoch naozaj nemali za sebou žiadne zašpinenie sa s režimom z 50. rokov. A preto aj to ich hodnotenie a odpor voči režimu bol oveľa zásadovejší. Tak teda ešte raz, aké by mali byť záľuby zalúbených? A čo ostatní náhodní chodci? Čo vravia? Prichádzajú do rozpakov. No tak to ja teda nie, viete. Ja do mikrofónu poviem vždy svoje. Tak predovšetkým ja s ničím tu nesúhlasím. Všetko ma tu štve a vôbec. Viete, Habermas hastovala toho Rodrigo Hantra, no?
Mne sa zdá, že keď hovoríme o humore ako o nejakom ideologickom nepriateľovi, inak v tých zväzkoch sa humoristi častokrát označujú za ideologických diverzantov. Nejako pôsobia ideologicky diverzne na to spoločenské vedomie. A to je dôvod, pre ktorý sú potom prenasledovaní. Ďakujem vám, vážení televízni diváci, za to, že ste ma tak pozorne sledovali. Aj vám ďakujem, vážení pracovníci bezpečnosti, za to, že ste ma tak pozorne sledovali. Ďakujem vám, ďakujem. Na otázku, prečo režim prenasleduje nejakých dvoch humoristov, ktorí sú v tom čase vyhodení z práce, sa dá, vlastne v tej odpovedi vidíme tú podstatu totalitného režimu, že oni v podstate išli po každom, kto sa čo i len trochu mohol javiť podozrivým. Otvárate dvere v hrvozostrašnej predtuche, že za nimi stojí veliteľ, však? Prosím, kto? Chcem povedať veriteľ. alebo manut. No, a zatiaľ za dverami... A aj tieto prominentné postavy nemali žiadnu imunitu voči tomu. Týkalo sa to Magdy Vašáriovej v tom čase, v roku 1973 bola v Londýne na nejakom zájazde, tam ju po návrate teda udal šéf Film Exportu za to, že sa tam stretávala s nejakými emigrantmi. Hneď som dostala zákaz, ale divadlo nemohlo bezo mňa existovať, lebo ja som hrala v tých najväčších inscenáciách, tak potom, že teda bude aspoň začiernené moje meno. Takže ľudia ma síce budú vidieť, ale nebudú vedieť, ako sa volá. Takto prešiel mesiac a ja som sa vracala z predstavenia, bolo asi tak okolo tej 10. večer. Ja som bývala na Klemensovej ulici a tam bol taký pod schodami, bol taký priestor tmavý. A ja som vošla a zrazu ma niekto zdrapol a dostala som nakladačku. Ja som si samozrejme, tvár som si a zuby som si chránila, ale tam ma nebili. Bili ma tuto rôzne dozadu a tak ďalej. A ja som bola tak prekvapená, že som nevydala hlások. Proste vôbec som nezačala kričať. A to trvalo, no pre mňa to bolo dlho, ale možno, že to boli 2-3 minúty. Ja som sa ani nestačila obzrieť, takže som ich vôbec nevidela v tej tme. A potom zrazu, neviem, kto už sa všetko za mňa prihovoril, ale zavolal si ma Válek. Miroslav Válek ako minister kultúry. A sa tak na mňa pozeral. Dlho sa pozeral. Odpaloval si cigaretu od cigarety. A hovorí, no nemôžeme. Nemôžeme dovoliť, aby nejaký Čech nám odpísal našu slovenskú herečku. A obrátil sa na Kojša a povedal, tak nech už hrá, dobre? Však ich vtedy len, že nezatvorili. Akože nezatvorili, zavreli. A? Ja to musím vedieť, keď som za ten judášsky groš otcovi motiku kúpil. Jaj, čo som sa ja vtedy ľudí naudával. Ale to už bola taká doba. Neudáš ty, udajú teba. Často sa hovorí, že tá normalizácia bola, že 70. a 80. roky už neboli také ako 50. Je to pravda, samozrejme, čo sa týka rozsahu tých represálií. Ale vo chvíli, ak sa ten režim rozhodol na niekoho zatlačiť, tak proste tie metódy boli rovnaké ako v tých 50. rokoch. Ak sa pozrieme na tú akciu Asanáce, kde proste stovky ľudí vytlačili a vyhnali z republiky, postihovali deti tých ľudí, máme tam aj vraždy z 80. rokov. Tá predstava, že by sa ten režim v 70. alebo 80. rokoch nejakým spôsobom reformoval alebo zjemnil, je myslím si falošná. Na prvý pohľad toho nebolo tak veľa. Ale tá hĺbka, ak by sme si pozreli na tie jednotlivé prípady, tak to tam zostávalo. A EŠTB prakticky do konca, do roku 89, koná veľmi brutálne. Koniec koncov ten zásah 17. novembra bol o čom? Bol to proste brutálna bitka, kde tie stovky ľudí proste skončili v nemocnici.
Tak to je brutál, zbraně jsou silné. Záleží len na tom, či ja to budem využívať alebo zneužívať. Tak to je brutál, zbraně jsou silné. Niektorí inak pravia, že je to na hranici ústavnosti. Niektorí inak pravia,